Tak dnešnou témou, dnešným hostem je Fero Pálka, starý bojovník priamej demokracie, zakladateľ občianskeho združenia Agora, a dnešnou témou je láska a demokracia. Tak Fero, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som dodal ešte k tomu, že zakladateľom občianskeho združenia Agora na podporu priamej demokracie aj Alino. Stretli sme sa po roku 2001 alebo 2000 a vtedy ešte niektorí starosta, niektorí novinári sa dohodli na tom, že v tej spoločnosti nie je niečo v poriadku a treba urobiť nejakú reformu. My sme tu reformu nazvali optimistická vízia pre Slovensko alebo dokončenie reformy verejnej správy, a v podstate tej projektu bola reforma parlamentu. Vytvorenie druhej komory parlamentu, tak aby tam boli zástupcovia na princípe priamej demokracie a aj, dá sa povedať, antické filozofie. Tomu problému sa ja venujem, dá sa povedať, hlavne už 10 rokov. Najprv 5 rokov som to sám študoval a nejako ma to neposúvalo ďalej, tak potom som začal študovať to v rámci sociálnej práce. A na to som písal aj bakalárskú prácu, aj magisterskú prácu. Dnes už to je posunuté trošku ďalej a dám to, že pripravujem materiály na rigoróznu prácu. Niečo z toho nového sa budem pokúšať aj vám dnes ukázať. To by bolo asi na úvod všetko. Ešte by som podotkol, že dopredu by sme si mali dohodnúť nejaké pravidlá. Ak to je dialog, tak to budeme viesť ako dialog. Nebudeme to viesť ako diskúziu alebo polemiku. To znamená, s každým individuálne budem, ak bude chce diskutovať alebo povedať niečo, tak to bude simultánka moja. A tie argumenty, aby boli položené v prítomnom čase, aby boli logické, aby bolo buď legislatíve, aby sa opierali na legislatívu alebo vlastnú skúsenosť. Nie cudzú, nie minulosť, nie budúcnosť. Tu sedíme, sme tu pre nás, ja som tu kvôli vám, ale aj kvôli sebe. A ak budeme hovoriť o politikoch, tak ja si myslím, že ja som politik, politický občan. Ak budeme hovoriť o štáte, ja si myslím, že som súčasť štátu, tak nie v množnom čísle, vždy, aby sme hovorili v jednotnom čísle. Ďakujem. Ďakujem. Môžem začať teda to kolečko. My sme sa vtedy zanietili za antickú predstavu. Môže byť. A tak sme s takým odkrytým hledím sme išli do toho partia nadšencov, že boli sme prekvapení, keď sa otvorili dvere pána prezidenta Šustera, my sme tam boli ako vzácni hostia, my s ním debatovali. A potom prišla tá pseudodemokracia, by som povedal, keď sa zase začali nové osobnosti driapať po tých rebríkoch čím vyššie a čím rýchlejšie. A vlastne ja osobne som tým obdobím, keď sme my to roztáčali, bol nadšený, a to, čo nasledovalo potom, tak kdesi sa to zlomilo. A ja to vnímam, ako sa to zlomilo, pretože ako novinár som bol pri tom, pri každej tej pri každom tom pohybe. Ešte som toľko, že v rámci tých rôznych novinárskych akcií a vôbec akcií politických, tak som raz sa končil nejaký veľký meeting a v krčme
tu nás v centre mesta som sa stretol s jedným papikom, ktorý dosť zle hovoril po slovensky. Ale tak sa ma pýtal, akože, či som bol na tom, ale tak áno. A že čo na to hovorím, tak sme tam debatovali asi 2 hodiny a sme sa mieli rozišli. A to bolo plynulo od svojí koľko, 12 rokov, ktorá sa vynovila, no to Nicholson, tento tom. To som vtedy, nič mi to nehovorilo a vlastne takto som sa stretol s postavou súčasnosti. Ďakujem. Predstaviť sa, či tak, pár slov? Hej, očakávania. Stručne o sebe, všetko čo. Tak o priamej demokracii nemôžeme si mysleť my osobne, ako ja, že to je všeliek zase na všetky neuduhy, čo má táto spoločnosť. A niektoré formy, postupy, metódy, alebo jak sa to všeliek dohromady dá nazvať, sa budú dať čo skoro využívať prakticky. A môžem povedať, že ja som teda ako v skupine občanov, ktorá skúša ako nástroj priamej demokracie participatívny rozpočet. Takže to je tiež jedna malá cestička, čo môže aspoň ľudí občanov aktivizovať a starať sa, aby niečo z tej demokracie tu ešte ostalo. Ďakujem. Ja som musím povedať, že v januári tohto roku som náhodou vyšiel okolo cez námestie SMP. Bol tam istý protest, ktorý ma ohromne zaujal. Potom som sa sice nezúčastnil až do konca, lebo som si myslel, že už sa rozpúšťa. Ale na každom ďalšom som bol na tom proteste a som presvedčený, že niečo také by malo pokračovať, pretože si myslím, že tento systém, ktorý bol tu na nastolený, by sa dalo povedať, alebo urobený po roku 1989, že vyriešil problémy tých ľudí, ktorí vtedy vlastne by sa dalo povedať, že nesúhlasili so socializmom, alebo proste socializmus na nich tlačili s tým spôsobom, potom si urobili ten istý systém, ktorý im vyhovoval. Ale tento systém, ako som povedal, v 1989, ktorý bol urobený, nevyhovuje teraz väčšine ľudí, si myslím. A keby sa nejaká väčšina ľudí, alebo istá časť ľudí dohodla na niečom novom, ako sa to zdalo, že by sa to mohlo udiať na týchto protestoch, ktoré tu nám boli na jar a cez zimu, tak myslím, že by to bolo dobré pre väčšinu. Ďakujem. Podobne som sa už vlastne od mladosti zaujímal nejakou politikou. V poslednú dobu som sa tomu vôbec nevenoval a teraz vlastne chcem to venúť, čo som všetko zameškal, takže čím najviac informácií zozbierať o aktuálnom dianí a po prípade nejakými myšlienkami prispieť alebo sám seba obohatiť teda nejaké nové myšlienky, ktoré si vedeli posunúť dopredu. Ďakujem. Ja o sebe teda nedobradu. Mojou predstavou priamej demokracie je to, že tu sedíme a spoločne hľadáme a rozmýšľame, lebo za tú dobu, čo
chodím medzi ľudí, som pochopil, že tá priama demokracia v tom najčistejšom sa dá realizovať len v skupine ľudí, ktorí sa zmestia do jednej miestnosti alebo na jednom námestie. Tam môžu priamo rozhodovať, priamo spolu rozmýšľať. Ako náhle už tých ľudí je viacej, tak už to není priama demokracia, lebo už musia niekomu poveriť nejakými právomocami, ktorý potom jedná s tými inými skupinami. Čiže to je moja skúsenosť, že ako sa dá realizovať priama demokracia. Prosím? Kde končí? No tak ako veľa tých skupín môže byť nekonečne veľa, áno, ale pokiaľ nie sú tí ľudia nejakým spôsobom komunikujú spolu priamo naživo, tak to ako nemôže byť bez toho, tá priama demokracia. Takže, Fero, máš slovo. Dobre, tak ja začnem tým dialogom. Dobre? Vieme rozdiel medzi dialogom a diskuziou? Sme sa to tu učili. Dialog, používam fakty. Diskúzia, domienky, alebo čo si myslím, môžem. Dialog je osobne medzi jedným a druhým, alebo medzi sebou a vnútorným. Potom existuje niečo ako polemika. Polemika tie sú argumenty a je to vyhranenejšie ako diskuzia. Diskuzia nič. Nemá záver, nič, každý si rozpráva, čo chce. Takže ak máme dodržať to, čo je tu na pointe, tak ten dialog budeme ťahať. A dobre. Môžem k tomu? Ja som študoval dialog podľa Böhma. On je jadrový fyzik, neviem, už nežije. A on vypracoval takú technológiu, že dialog je spoločné rozmýšľanie, kde ľudia dávajú otázky a výsledkom dialogu je, že všetci sú spokojní a diskusia a debata to je vlastne súboj názorov. Čiže v diskusii stále sa niekto snaží presvedčiť iných. Čiže tam väčšinou výsledkom diskusie je, že jeden víťaz a ostatní sú porazení. Alebo toto je môj pohľad na dialog a tam sú také pravidlá, že téma je dopredu jasná, každý by mal vedieť na tú tému, ako mať svoj názor, jeho vedenie vyjadriť, ale v prípade, že na to tomu dojde, tak vie aj to názor ustúpiť. To je ten štvrtý bod, ktorý malokedy, ako väčšinou ľudia, to nevieme toto, ustúpiť od svojho názoru a uznať, že aj iný môže byť správny. Toto, takto by som to nechcel viesť, polemiku, pretože nepostupíme dopredu. No nie, ale hovorím, že toto, akože to je dialog a v tomto smere potom dialog môže byť aj vo väčšej skupine, nielen medzi dvoma ľuďmi. Dobre, dialog sa dá definovať veľkým množstvom, tak ako láska, čo je dnes predmetom, alebo demokracia. Koľko je ľudí, toľko je názorov. My sa držme toho dialogu, ktorý, dá sa povedať, bol prvý a Sokrates používal. Áno, že išiel úplne do toho detailu, čo je nemenné v tom. A rozprávalo sa o konkrétnych, nie o druhých ľuďoch. Vždy s niekým konkrétnym viedol dialog. O spoločnosti. Alebo o iných problémoch. Za ďalšie, nehovorme o tých, čo tu nie sú. Ľud neexistuje. Ak máme viesť dialog, vždy za tým vidíme niečo druhý urobia, čo urobím ja, čo druhý urobili, čo som urobil ja. Žijeme a vedieme ho v prítomnosti. Tu nie včera, nie zajtra. Potom môžeme dostať sa, trošku posunúť dopredu a nájsť ten problém, ktorý tej spoločnosti je. Môžem predpokladať, že sa asi vy vnímate ako aktivisti. Je tu niekto, ktorý... Alebo chcete sa zaradiť medzi aktivnejších občanov? Áno, to znamená, že vy ste tí aktivisti. Ja mám trošku na aktivistov inakší názor, ale to sa dopredu omlúvam, pretože ak mám byť otvorený a viesť a posunúť to trošku do iného, tak musím tak vystupovať. Robím to len kvôli vám, aby sa zmenilo to, čo chceme, aby sa zmenilo a čo chceme zmeniť. Ja žiadneho z vás nezmením, ani mňa nikdy nezmení. Ani doteraz sa to nikomu nepodarilo, ani mňa sa nikomu nepodarilo zmeniť. Vždy prišiel som na to, že ja sa môžem zmeniť len sám. To predpokladám, že platí aj u ostatných. To znamená, ak tu bolo spomenuté, že konajme dobro,
To znamená, budem sa snažiť čo najmenej kritizovať, budem sa čo najmenej snažiť protestovať. To sú všetko negatívne. Budem sa snažiť robiť dobro, aby som bol vzorom. Nie druhý, ja. Dobre? Žijeme v prítomnosti, hovorí sa, tá spoločnosť, ono, dnes to hovorím, že mne v tej spoločnosti vždy niečo akože smrdelo. Obrazne povedané, ale nevieme, čo to je. 10 rokov mi to trvalo, že som tomu dospel, možno dneska ja tu nepoviem všetko, ale nasmerujem, aby každý mal možnosť prísť k tomu, čomu som prišiel ja. Mňa zaujímalo z tej minulosti, že tí ľudia, čo vedeli, ktorí sú dnes nesmrteľní z ich ideí. Čo to bolo, čo vedeli, že oni tak konali? No, a to ja nemôžem nikomu odozdať, ani mne to nikto nemôže dať. Každý si to musí hľadať. Tu bolo predtým spomenuté, že tu bola téma o jaskyni Platónovej, áno. Tak si predstavme, že ja stojím v tom vchode do jaskyne, za mnou svieti slnko a na tom tieni, na tej stene je moja myseľ. Je tie nejaké. To je tá myseľ. Naša zdánlivá, v ktorej súčasnosti žijeme. Ale tá skutočná je u mňa vnútri. Áno, ak začíname od tej antiky, tak v tej delfskej veštiarni pre Apolóna bolo na poznaj sám seba. To má čiarku a pokračovanie, pretože ja ťa nespoznám. Chápeme? V tomto smere aj dnešnú ten dialog potiahneme a skúsime sa dospäť k tomu, kde je tá príčina, prečo to je. Všade tvrdíme, že budujeme občiansku spoločnosť. Súhlasíte? Kto je základom občianskej spoločnosti? Občan. Dobre. V tej občianskej spoločnosti stále tvrdíme oficiálne všade, že by mal fungovať nejaký systém. Aký to je systém? No, súčasne tvrdíme, že demokratický. Noviny píšu, že demokratický. Dobre, rozdielme si očko na poli. Máme aj na jednu stranu, aj stále. Na druhú stranu, aj na ľavo, aj na pravo. Vždy by to mala byť v tej občianskej spoločnosti demokracia. Teraz my si skúsme položiť otázku, takú sokratovskú, že čo je to život? Pak smrť. Dobre. Cesta. Ako? Cesta. Cesta ešte na pravo. Niekto hovorí, že život je boj, niekto hovorí, že je hra, niekto hovorí, že je pes. Že? Každý má pravdu. Aký rozdiel je medzi bojom a hrou? V boji umriem len raz, a v hre môžem umrieť niekoľkokrát. Musíme sa dohodnúť na tom, že v boji neplatia pravidlá a v hre platia pravidlá. Môže byť ten podstatný rozdiel. Ak boj prehrám, ak je to boj na život, už nemôžem. A v hre môžem prehrať, vyhrať. Musia byť pravidlá, že? Každá hra má pravidlá. Áno, vojny nemajú pravidlá. Oni tvrdia sa, že majú pravidlá, ale ja som bojak. A tam je tiež pravda to, že vo vojne, ale v boji tí ľudia môžu zomrieť reálne, ale v hre proste to je hra na to zomrieť. Áno, to som hovoril, áno. Že, a že je pes, no ja to doplním na začiatku, aby som vás odľačil, aby som to už neurobil vážne príliš, aby sme mali z toho pozitívny zážitok. Ja skúsim dopísať sem
Kto so mnou súhlasí? Áno? Nemožno nesúhlasiť. To znamená, kto určuje, či ten môj život, hovoríme o sebe, je boj alebo hra? Ja. No. Môže byť? Môže? Môže? Teraz si povedzme, čo je v živote najdôležitejšie. Preto ja. Prekážem. Preža. Ja. Rozvíjať sa. Môže byť, ale vždy najdôležitejšie je ja. Moje ja. Tvoje. To ja najprv musí byť, aby bolo zdravé. Čiže prežiť musí. No, v živote, áno, keď si mŕtvý, tak už tam nie je nič pozrieť. Čo je v živote? Môžeme sa dohodnúť na tom. Je pre mňa. To nie je sebeláska. To je základ filozofie proste. Musí byť na tomto svete pre mňa najdôležitejšie ja, pre každého. Nikto cudzí. No, je to tak. Áno, skúsme ísť do tej sokratovskej dialektiky. Áno, to za to. Ja. Musí aj to platiť, to proste nedá sa. Čo je zmyslom života? Áno, môžeme sa dohodnúť, rozvoj ja. Dobre? Súhlasíme? Je tu niekto, čo by s tým nesúhlasil? To je zmyslom. Ale ešte prvoradnejším zmyslom toho ja, prečo tu je. Čo je? Prirodzené. Čo nás prevyšuje, presahuje. Prečo som tu? Rozmnožovať. No, reprodukcia. Proste... To je silnejšie ako môj rozum, alebo so všetkým. Ja som tu kvôli tomu, aby som ten ľudský rod reprodukoval. To tá prirodzenosť tu je. Náboženského hľadiska by som chcel povedať, že pre niektorých veriacich je priorita... Nehovorme o tých, čo sme tu. Mňa nezaujíma náboženstvo ani nič. Tu, čo rozmýšľame, ja som tu kvôli vám aj kvôli sebe. Preto som to povedal, dopredu som upozornil. Pre nás teraz nikto neexistuje, my sme tu. Ak to má byť ten dialog. Nie o tých druhých, čo sú preč. Nie, ale tak, že proste sa niekedy berí aj človek, či sa to páči niekomu, alebo nie žije väčšinou. To je môj proste názor. A proste v tom, že pre mňa, čo je najdôležitejšie, by som povedal, že uspokojiť si všetky svoje, by som povedal, že chuťky by sa dalo povedať. Aby dosiahol niečo človek, aby proste a rodinu, v ktorej sa bude dariť. Súhlasím, ale to je sekundárne. Primárne najprv musím byť. Najprv musím byť ja sa musím uvedomiť, že som. Ja, deskater, alebo ako sa hovoril, ty si filozof, deskater, sa hovoril, myslím, že som. Myslím, teda som. Dobre? Ale druhé platí, som odlišný, teda som. To je to podstatné si uvedomiť, že každý sme iný. Neexistuje. Dvaja rovnaký. Súčasne. Aj myšlienkom, proste to sú základy, o tom sa nediskutuje. Na tom stojí argument, dialog a potom ďalej. Diskutovať môžu, ale bolo by sme sa, že tu na teraz sú. Dobre? Súhlasíme zatiaľ? Posúvame sa? Takže prvá reprodukcia, druhé rovnocenné. Zlepšujem sa, ja som tu prišiel preto, aby som nejakú auru alebo niečo seba zlepšil. A keď zlepšujem seba, čo zlepšujem? Ostatných ľudí okolo. Prosím? Že robím dobré podmienky pre ostatných ľudí okolo. Že keď ja sa v niečom zlepším, tak môžem tým inšpirovať aj ostatných ľudí. Výborne. To znamená, môžeme to povedať, že zlepšujem spoločnosť? Áno. Nie druhý, ja zlepšujem spoločnosť.
ak som súčasť spoločnosti. No sme si dohodli, že v demokracii manipulovať alebo čo to proste je nedemokratické. Ja by som upresnil, že dávam šancu spoločnosti, aby sa zlepšila, ale nestále ju využíva tá spoločnosť. Spoločnosť je fikcia. Spoločnosť... No nie, ale že ja keď som dobrý, tak automaticky ešte spoločnosť není dobrá, ale má možnosť sa odo mňa poučiť, ale podľa, nemusí sa poučiť. Ešte položme si otázku. Podľa čoho poznáme dubový les? Sú tam samé duby. Výborne. Podľa čoho môžem poznať občiansku spoločnosť? Alebo demokratickú spoločnosť. A Peťa má. Nemôže byť v dubovom lese niekto zadubený. A vtedy bude občianská spoločnosť, keď tu budú občania, keď tu budú ja. Nie druhý, nikto. Ja, keď tu budem. Ak sme sa dohodli na to... Ja si dokonca myslím, že prvé, ako je to rozmnožovanie, prvý sa hovorí, že je seba záchovia. Človek dokáže preto, aby prežil, a aby prežil to jeho najbližšie okolie, dokáže robiť všetko. Dokáže aj bojovať, takže tak by som... Ale len potvrdzuješ, keď to som niečo, vy môžete týkať a ja vám budem týkať. To len potvrdzuješ, čo ja som povedal. Kud seba záchovia je ja. Áno, je to silné, súpravo, je to silné. Áno, to je proste, musí byť ja. Ja som. Dobre? Môžem dať to, čo nie mám. Ak nemám život, môžem ho dať. Ak nemám lásku, môžem ju dať. Ak nemám peniaze. Môžem požičať. Ak nemám rozum, môžem niekomu dať. Ak nemám skúsenosť. Takže, dobre, súhlasíme zatiaľ, môžeme postúpiť ďalej. Ja je základom občianskej spoločnosti, demokratický systém. Ak chcem poznať seba, alebo tú spoločnosť, musím poznať seba. A ja to urýchlím, teraz skočíme trošku. Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie je človek zdravý vtedy, keď má uspokojené potreby alebo vyrovnaný, definuje ako psychosomatický sociálny. To znamená, človek je bytosť. Psychická, dajme si tá somatická, to je telesná a sociálna. To je bytosť, tak je definovaná. Skladá sa už dnes, sa o tom nepochybuje, skladá sa z duše, ktorá vedný odbor o tom pojednáva. O duši. Psychológia. Výborne. Telo, to nám je jasné. Spoločnosť, sociálna bytosť, to je spoločenská bytosť. Dobre? A pozerajme stále teraz nie na druhých, na seba. Teraz už do seba a ten dialog si otočme. Poznám svoje telo. Na základe akých zákonov funguje? Prírodný. Prosím? Prírodný. Výborne. Môžem ja tieto zákony meniť? Nie. Presahujú ma? Musím ich rešpektovať? Čo sa stane, keď ich nerešpektujem? Môžem. Výborne. Alebo umriem. Toto sme hovorili, že je psychická alebo duševná. Aké zákony nám platia? Vyrovnaný osoba. Prosím? Vyrovnaný duchovne. No a čo? Aké sú to? Ak som psychická, musím si uvedomovať, ak sa chcem poznať. Akými zákonmi sa riadím? Alebo čo ovplyvňuje moju psychiku? Presahuj ma? Prosím? Okolie. Okolie aj... Aj vnútro. Duchovno, kozmos, abstraktno. Proste to je niečo, čo je viac ako prírodný zákon. V tej sfére sa nám môže pohybovať to náboženstvo, alebo ktoré? Morálka, etika. Väčšie
To sú tie večné, na ktoré nám hovoril Sokrates, Platón a ty Ježiša alebo ktorý. Proste sú tu zákony duchovné. To náboženstva to sú len to zdeformovali. Predsa Platón jasne hovoril, že existuje svätý dej. A potom existuje skutočný svet. Svätý dej to je to skutočné, ktoré sa môžeme spoznávať, obdivovať na rozumom. Jeho žiak Aristoteles ten to otočil a povedal, že ak máš pravdu, tak potom v každej veci musí byť to. A to začala potom logika a veda. On je ako zakladateľ západnej civilizácie alebo vedy. Už sa začalo skúmať. Vo všetkom sa hľadalo. Dneska aj to sa chce zaujímať, fyzici všetci to nachádzajú. Existuje energia, čo nás drží dokopy. Energia je hmota, duchovné, môžeme sa s tým pohrávať. Existuje. Ja by som to možno povedal jednoduchšie, že väčšina vecí, to čo tu vidíme, bola najprv myšlienka v niečej hlave. Môže byť, ano, môže byť, vidíme, ale musela byť a to je to univerzum, alebo to je to, čo nás stále na to presahuje. Dobre, môžeme posunúť. Tu nás je sociálna alebo spoločnosť. Kto nám robí tie zákony? My neexistujeme. Ja? Ja človek. Ja. Je tu niekto, kto neovplyvňuje zákony? Ja neovplyvňujem. Ovplyvňuješ. Tým, že neovplyvňuješ. Uvedomuješ si to? Ty ich to necháš robiť? Neexistuje. Je to zákony. Všetci sme za ňou. Všetky ja. My je sumár ja. Nie tí, čo sú. Tí vedia, prečo to robia. Dobre? Môžeme si teda, toto vieme, prírodné zákony, to sú vyšinutí ľudia, ktorí si mysleli, že prírodu skrotia, alebo čo urobia. Proste prírodné zákony treba rešpektovať. Duchovné ešte sú viac, ktoré môžeme len tušiť. Áno, je to, tu nám môže pôsobiť rozum, tu nám môže nám intuícia pôsobiť. Tu nám si zoberme túto spoločnosť. Čo je základnou spoločnosť? Vieme, že základnou spoločnosť sú povedali, že je ja. Dobre? Prvá inštitúcia. Druhá. Obec. Priatelia. Komunita. Rodina. Či to je celý človek, manželka? Dobre, potom obec. Potom? No, ak chcem byť aktivistom a vzorným občanom, ja musím poznať tú štruktúru. Učia sa to, majú to v osnovách, siedmáci, osmáci, deviatáci. No štát by som určite povedal. Ono, vložíme si tam, aby sme nemuseli dopisovať, štát urobil celok administratívny, máme tu okres. Áno? Potom okres, kraj alebo župa, štát. No. To je ten rozdiel v regióne, a v regióne je okres aj kraj. Vúc, potom? Štát. Štát. Potom nadnárodné organizácie, napríklad Európska únia. Nadnárodné. Potom? Európska únia. Môžeme to nazvať kontinentálne? Napríklad. Áno, nazvime to EU. Alebo nadnárodné, zároveň viacerné. EU. A potom? Tam svet, poznaný svet. A čo máme inštitúciu v rámci sveta? Organizácia Spojených národov. Áno, to je svetový inštitút. Svetový inštitút. Dobre? Všade nám fungujú určité pravidlá.
tej rodine, aké sú to pravidlá? Rodičia... Na čom je postavená rodina? Autorite. Čože? Autorite. Proste, hovorme o tej ideálnej rodine. Áno, proste ja uzatváram manželstvo, aby som reprodukoval, plnil si svoju povinnosť a tá láska tam musí je cítiť, by mala byť cítiť. To je rodina. Ak tej rodine nie je láska, už to potom nie je, to je formálna inštitúcia. Musí tam byť láska. Dočasná láska. Prosím? Dočasná láska. V tom momente, keď som zrušený a milujem sa, poznáte ten pocit? Beata mala tom prednášku. Áno. Že láska všetkým tu vyhľadá. Poznáme ten pocit? To je tá ten prvá téma. Dnešný. Poznáte ho? Vieť si ho, každý v nás udrža. Tá láska závisí od dvoch ľudí, že? No ale láska je veľmi široký pojem, nie je len telesná láska, ale láska k rodine, láska k otcovi, láska k vlasti, čiže láska je veľmi široký okruh. Pozrime sa, ja som povedal, nie diskúzia, my k láske prirovnávame niečo iné. Tak láska ako láske. Áno, rodina, keď mi funguje na láske, áno, to je rodina. Iné, to je všetko ostatné formálne. A tá láska rodina, tá sa mi vťahuje partnerovi, pokolenie jedno, moje deti, moji rodičia. To je súkromný vzťah. Medzi dvomi. Súkromný vzťah. Aké má poznáme ešte vzťahy? Toto je láska. Nič. Druhé prirovnávame k tomu, čo hovoríš, vedecké alebo ktoré. To je vyššie. Toto je len láska, my ju prirovnávame inému. Vtedy, keď mám pocit prirodzený, že môže z tej lásky vzniknúť reprodukcia. Môže lásku poznať ten, kto ju nezažil? Áno? Môže. On si môže len mysleť. Môže čítať básne a pozerať filmy. Nič. Môžem lásku dávať, keď ju nemám. Musím mať k sebe, potom ju môžem dať, áno. V tom pocite je, že ja sa cítim blažený a tú blaženosť prajem aj toho, ktorého držím. Proste mu dávam všetko. Myslíš konkrétne, teraz hovoríš o láske, že vlastne pocit. Človek, si teraz vlastne povedal, či tomu dobre rozumiem, že človek, ja teda, že nemôžem poznať lásku, pokiaľ mi tú lásku nedali rodičia, ako takto? Nie, nie. Ja chcem povedať, že ja tú lásku musím, aby som ti ju mohol dať. Ja ju musím mať, musím cítiť sebe. Ja musím mať seba rád a seba dávam rád tebe. To nie je sebectvo, ani sebeláska. Sebeláska je vtedy, keď ja ti to nechcem dať. Ale tomu partnerovi, alebo pritom, a plním ten prirodzený, úplne základný prirodzený reprodukcie spoločnosti. To ostatné, to len prirovnávame, čo sa snažia tí niektorí intelektuáli, alebo ktorí o tom hovorí. Ale tu nám tá láska ide jedno sem. Aj ten život je tak nastavený, že ja možno starých prarodičov už k nimi nemám až toho. Ale k rodičom a deťom musí mať deti, aby to niekto mohol zažiť tú detskú lásku. Teda deťom. Áno, ak mojim rodičom odo mňa ide detská láska. Ak odo mňa mojim deťom ide rodičovská láska. Od mojich detí ku mne ide detská láska. Áno. Je to logické? Chcete o tom s niekým diskutovať? Ja nie. Proste to ostatné je všetko bišunk. Kamufláž. Poďme druhému, komunita. My komunitou zase sme to zdeformovali, nazvali, nazývame všeličo. Áno, ja v tej spoločnosti pod komunitou myslím územnú komunitu. Či ne?
musí byť, predtým to boli kmene, alebo keď vznikala civilizácia, alebo ktorá tú komunitu môže mať, oficiálne sa hovorí, a tri druhy, nejaká záujmová, potom, že keď športujem, potom profesionálna komunitka, keď som v pracovisku, ale tá úzina pre nás je záujmová územia. To znamená, toto je základ spoločnosti, na čo mi funguje tá komunita územia. Vo Švajčiarsku, hoci kde, keď sa chceli, ľudia išli, civilizovala sa spoločnosť. Zobralo sa 10 rodín, priateľov, čo nemohli žiť v niektorom štáte alebo kmeni, a išli, založili si komunitu a založili si novú obec. Tak sa civilizoval svet. Utkala sa sieť. Áno? Čo medzi nimi pôsobilo? Priateľstvo. Môže byť aj spolu. Áno, oni chceli spolupracovať. Áno? Priateľstvo. Je mi niekto z vás povedať rozdiel medzi láskou a priateľstvom? Aj priateľstvo je vzťah. A ako by sme... Čo cítiš, keď máš niekoho priateľa, čo cítiš? No ja by som to bol, že láska je viacej citová možno, že, alebo ako priateľstvo. Láska je viacej založená na cite a priateľstvo možno, že... No tak možno. No, pozri, možno, dá sa to, ale láska tam dávam všetko, živo, áno? U priateľa to, čo mám veci, áno? Priateľ potrebuje pomoc, dávam, môže byť. Potrebujem núdzi, alebo snažím sa mu byť ústretný. A čo je to partnerstvo? Aký je rozdiel medzi priateľstvom a partnerstvom? Nútená koexistencia. Prosím. Partnerstvo je. Partnerstvo, vzťah. A aký to je vzťah? Spolupráca. Môže to byť muža a ženy pred manželstvom, môže to byť spolupráca pracovnej. Spolupráca, ešte by som nechal tej štvrtý. Tak si povedzme, môžeme sa dohodnúť pri priateľstve. Ja ti pomáham a nič od teba nečakám. Pri partnerstve ja ti pomáham a od teba rovnako to čakám. Dobre? Môže byť ten rozdiel? Vieme, cítime to tam láska, priateľstvo, partnerstvo a teraz tá spolupráca. Ja 10 rokov hľadám partnera na spoluprácu v tomto, čo robím. Áno, že som sa otočil a začal som to hľadať v sebe, nie u druhých. Ani štrajkovať, ani manifestovať. Prvých 5 rokov som písal, kritizoval články a išiel hľadať. Potom som si povedal, nie, to budem hľadať sebe. Môžem to zhrnúť, že láska a priateľstvo to môže ísť len odo mňa, čiže to je jednosmerná záležitosť a priateľstvo to je vzájomné očakávanie. Áno, čiže tak, tak sa to ani nedá povedať. Dá sa to povedať. Pri láske dávam seba. Rozumieš, to abstraktné. Pri priateľstvo ja ti dávam aj, ja ti už dávam niečo bez zisku. Áno, pri partnerstve už chcem, aby sa mi to vrátilo, už investujem do partnerského vzťahu. Do priateľstva neinvestujem. Proste ja tebe cítim, mám náklonnosť a nečakám, áno, že tá náklonnosť môže ísť aj z mojej strany, z tvojej, alebo nečakám, že mi to vrátiš. I keď dúfam, že keď budem ja potrebovať, tak sa mi to platí. To, že robte dobre, to platí. Áno, to platí. Oregano, filozofovia hovoria, alebo tí hovorili, bohatstvo, lepšie ako bohatstvo je múdrosť, ale najlepšie je konať dobro. To funguje. To dnes môžem povedať. Len to spozná len ten, kto to ide do toho. Odskúša sa. Ono to funguje počasí, nie hneď. Do toho sa investuje. A potom tá spolupráca je proste neorganizovať nič, poviete si, na tomto idem spolupracovať. Ja v tej spoločnosti budem spolupracovať na tom, aby tá spoločnosť fungovala. Nepotrebujem ani priateľstvo, ani nič. Proste plním si, spolupracujem, aby tá spoločnosť rástla. Aby bola kvalitnejšia, nie ako dnes hovoríme, že sme v pokroku a rodí sa na Slovensku menej detí ako za slovenského štátu. Za 200 rokov. A stále tvrdíme, že je pokrok.
Dobre? Preto som aj ja nazval, ja teraz hovorím, keď nepotrebujem žiadnu organizáciu, hľadám spoluprácu. Ktorý chce spolupracovať na tom, aby sa spoločnosť zlepšila, nie kritizovaním, nie organizovaním, ale tým, že budem ukazovať na sebe, ako by mala fungovať. Obec, to nám je jasné, kde v tejto štruktúre mi prvýkrát vstupuje formálny oficiálny poriadok. To je na úrovni obci. Samospráva. Áno, kto tam prijíma tie pravidlá? Predstavení obci, primátori alebo... To znamená... Mali by občania, ale v súčasnosti parlament. Nie, zase. Čo nám hovorí zákon? Ak sme tu aktivisti a chceme byť dobrými občanmi, musím vedieť. Proste to... Nie som ani aktivista, ani dobrý občan. No, to jasné. Kto ale... prijíma... Alino vie. Povedz Alino. Zastupiteľstvo. Výborne. A kto je zastupiteľstvo? Občania. Poslanci. Poslanci. Koho reprezentujú podstavu o poslanci? Seba. Áno. Ja, čiže seba. Áno, áno, veď oni to vedia. Každý si on reprezentuje seba. A koho by mal reprezentovať? No zase len ja. Hovorí, že to je najdôležitejšie. Ja. Koho by mal reprezentovať? A ktorých občan? A reprezentujú súčasnosti? No kde ako? Promile. Existujú. Musel by som to poznať. Ak som aktivista dobrý poznám, musím poznať, že neexistuje. No super. Je to aj v tom článku písané, ktoré som dal do obecných rovin. Proste v súčasnosti žiaden poslanec za žiadnej úrovni verejnej správy nie je zodpovedný za konkrétnych ľudí. Ani ja nepoznám svojho poslanca. Nesúhlasím s tebou, lebo zo všeobecňuješ, nepoznáš každého poslanca. Čiže zo všeobecňuješ. Ešte raz. Poslanci, žiaden poslanec nemá svoj konkrétny volebný obvod. Jak však dedinia. Však obec. Nie tak, lenže tam bolo... Ty keď potrebuješ advokáta, no. Koľkých advokátov si vyberáš? Nepotreboval. Jedného a poslancov si môžeš loviť 12. No. Ale už je 4 rokov na toho ubiec. Chápeme to? Ne. Že je zbytočné behať po námestiach? Keď ja nechcem vec diskúziu, aby som sa vrátil na to, môžeme dať tému, ja poviem, že tí, čo organizovali Gorilu, nahnali 10% Smeru na víťaze. A všetci, čo sa zúčastnili, pomáhali volebnú kampaňovi. Ale to nechajme bokom. Vráťme sa, ja musím poznať zákony, keď chcem byť občan. No, ale obecné zákony netvoria len tí občania obce. Všeobecné záväzné nariadenie obce prijíma obecné zastupiteľstvo, áno. Ani nie starosta, nikto druhý. Áno, ale sú nejaké zákony, ktoré prijíma parlament a musí... Ideme od spodu, neprebiehajme. No. Ja keď nepoznám toto, nemôžem poznať toto. Ale by som chcel povedať, že to je tým percentám Smeru, že to je jedno, že nahrali percentám Smeru. No chcel by som ešte povedať toľko, lebo že preto aj vznikal protest Gorila, ako ľudia v uliciach, lebo nesúhlasili s tým, čo proste pravica urobila za ani nie polovicu svojho volebného obdobia. Čiže proste to ľudí vyhnalo do ulic a keď Smer bude tak ísť podobne konať, tak sa môže ústať to isté. Koľko máš? 30, ja mám 60. A ja neviem, ja neviem, čo si ty myslíš. Ani ty nemôžeš vedieť, čo si ty myslíš, ani tých, čo tam boli na námestí. Ja si myslím, že takto to proste. No ale ešte sa stručnejšie hovorí, vieš, čo znamená, že keď myslím? Na Záhorí sa to hovorilo o tre... Myslím znamená, že neviem ešte. Stále sme pri tom dialogu sokratovskom. Ak niekto povie myslím, to znamená neviem. Ja som to presvedčil, ja. Ale ja som tu na začiatku povedal, že musíme to mať postavené na logike, legislatíve a skúsenosti vlastne. No,
A ja hovorím, že obecnú legislatívu z časti tvoria tí občania, ale z časti musia sa podrieť nejaké iné legislatíve, ktorú niekto iný vytvorí. V súčasnosti, áno, ideme od toho ja. No. Áno, ten ja nemá v obecnom zastupiteľstve, komu má tam 10 zástupcov. Ty, keď prídeš do obecne, budeš sa niečo presadiť v obci, áno, pôjdeš za jedným, on povie, ja nemôžem, lebo ten druhý nechce. Alebo ty druhý, proste chod za druhým, alebo vyhovára sa. To nie je priamo zodpovedné. Že proste, keď som konkrétne išla proste za niekým z toho zastupiteľstva, ano. Že ja nemám toho svojho poslanca, na ktorého sa môžem obrátiť, ano. To. Nemáš s kým vlastne priamo. Ja nepotrebujem, že ho nemôžu, ale mne to legislatíva umožňuje súčasne. Len my máme občana. My máme dnes legislatívu tak vytvorenú, že ja môžem voliť nezávislých kandidátov a presvedčiť, že oni si sami môžu rozdeliť tú obec na obvody a byť zodpovední. Už čiastočne niektorí to urobili spätne, ale nie dopredu. To znamená, vrátime sa, máme lásku a demokraciu. Vrátime sa k tej demokracii. Toto bolo ako mostík k tomu, že v obci je už obecné zastupiteľstvo, áno, a tí presadzujú prvé, to sú oficiálne zákony, všeobecné záväzné nariadenia, ktoré platia na úrovni obce. A musia byť, nesmia byť v rozpore s vyššou legislatívou, to hovorí Jožo Vaško, a vtedy ich môže zrušiť len súd. Preto sa dávajú, ak je niektoré všeobecné záväzné nariadenie prijaté, tak ho môže zrušiť tí sami poslanci alebo len súd. No, takže v obci už máme zastupiteľskú demokraciu. Áno. Dobre? A v rodine je aká priama? Rodina není demokracie. Poznala si niekedy pocit lásky? Že aké pravidlá tam fungujú? Aký poriadok? Tie formálne rodiny už si robia manželské zmluvy, premanželské alebo rodičovské zmluvy. Ale v tej rodine mi funguje láska. Tu na, v komunite, to je priestor a ideálne funguje priama demokracia. Nikde nie. Z tej komunity musí vychádzať do verejnej správy prvý konkrétny zástupca. Z tej územnej komunity. Priamo zvolený, vybraný, tak ako keď si v mojej magisterskej práce prečítate, ako vznikala naša civilizácia, ako funguje to medzi opicami alfa samica alebo alfa samica. Proste ten, ktorého tá komunita uznáva mentálne, morálne, emocionálne, proste osobnosť. Tuto. Nie na námestí. Tu hľadám aktivistov, ktorí chcú spolupracovať. Ja som sa o to pokúsil ako starosta, ale keď nemáte druhých, ste sám. Ani občanov som nemal. To znamená, tu námi funguje priama demokracia. Nikde inde. Tu námi začína obecná zastupiteľská demokracia. A ide ďalej. To bola tá história, to si môžete prečítať, nemusíme ísť ani tam ďalej. Tá územná PDHD alebo územná samospráva je to aj moje diplom magisterskej práce. Na každej úrovni musím poznať, aj keď som ho ja nevolil, keď som ho nenavrhoval, musím poznať tento ja. Je zodpovedný, za tým môžem ísť. Toho môžem odvolať, toho môžem kontrolovať, toho môžem podporovať a toho môžem aj vybiť. Jedného dokážem, dvoch už nie. Má to logiku? Áno, a prečo to nie je? Po svete to nechali. Nie. Platón a ten tieň. Na tej stene. Súčasné myslenie. Môžeme súhlasiť?
Prosím? Platón a Jasmina? Či... Áno, teda vracia sa z tomu začiatku svet ideí, svet reálny, áno? A v tej svete ideí, ten svet reálny, to je ako tie tiene, a svet ideí je to ja, vo mne. Pokiaľ ja nebudem občanom slobodným, alebo pokiaľ nebudem dobrým, o tom si budem rozprávať ďalej, áno? Pokiaľ ja nebudem, nemôžem, tak jak v tom dubovom lese. Ak nie sú tam pekné duby, nemôžem ani dubový les. Žiaden systém, žiadna inštitúcia, žiaden zákon. Len ja. No čo bude ďalej? Teraz si povedzme, do prítomnosti ideme. To ja sa vyhovára stále na druhých. Dnes máme svoje práva zadefinované. Poznáme ich základné ľudské práva? Tu som len zhruba načrtol tú štruktúru spoločnosti. Poznáme základné ľudské práva? Nie. Prosím? To videli sme, ja nepoznám ja. Ja nepoznám ani svoje základné ľudské práva. Kedy vznikli? Počom, na základe čoho vznikli naše základné ľudské práva? Tak si predstavte, aby to, čo platí dnes, muselo v prvej a druhej svetovej vojne zomrieť asi 65 miliónov ľudí. Deklarácia vlastne. Áno. Aby v 46. prijalo OSN Všeobecnú deklaráciu ľudských práv. Tá deklarácia práv nie je pre nikoho záväzná. Proste prihlásil sa k nej celý svet, všetky vlády, všetky národy. Na základe toho základu Organizácie spojených národov. Ale nikto ich nemusel dodržovať. Tie Organizácie spojených národov sú aj tiež totalitné štáty, nedemokratické, proste sú tam všetci. Až potom v 64. prijali pakty o občianskych a politických právach a druhý pakt o ekonomických, sociálnych a kultúrnych. A keď ja chcem byť dobrý občan, ja by som mal poznať toto všetko aj do OSN ako myšlo. Ano, to znamená, ja dnes mám zakotvené ľudské práva do 5 skupín. Občianske, politické, ekonomické, sociálne, kultúrne. Toto je jeden pakt, toto je druhý. Preto to rozdelili tieto skupiny na dve časti. Lebo Rusia, Sovietský zväz neuznáva politické práva. A zase Amerika, Rusko schválilo dodnes toto, Amerika neschválila toto. Ktoré toto? Tri. Občianske, politické. Amerika, ktoré neuznáva? Ona neratifikovala. Áno. Áno, toto už... Sociálne. Ekonomické, sociálne kultúry. Fantázie. Áno, preto sa to rozdelilo na dva pakty, lebo tie pakty už to ratifikoval, my sme ich ratifikovali v 76. roku Československu. Áno, to znamená, pre nás sa dostalo, a toto je najdôležitejšie pre nás, politické práva. No, môžem tu niečo povedať? To nie je pravda, že sú tie práva, ale mnohokrát sme na papieri, že nie vždy sa naplňajú tak, ako by sa mali, preto tu vzniká nespokojnosť občanov. Pane, ešte raz hovorím, áno, ja. A v tom, ak máme viesť dialog, niečo, že sú na papieri. Oni musia byť na papieri, len aby boli k tebe. No ale to je to, že... Ale a prečo nie sú k tebe? Nie, že vo mne, ale... Že... Ale v tom občanovi, v tom ja, prečo nie sú v tom ja? Ináč, že politické sú najťažšie.